Stavebnému ruchu neuniklo ani sídlo Stárajovcov, dnes Zemplínske múzeum. Barokovo-klasicistická budova sa dočká rekonštrukcie hlavného kaštieľa i pravého krídla. Stavbárov čaká ešte množstvo ďalšej práce. Posledné hlbšie rekonštrukčné zásahy boli v múzeu vykonané v 60. rokoch minulého storočia. Dôkladnú rekonštrukciu si vyžadovali hlavne plynové a vodovodné rozvody, kanalizácia. Nevyhnutné bolo aj odvlhčiť budovu. V areáli i v interiéri múzea sa pracuje od konca júla. Názov projektu je rekonštrukcia budovy hlavného kaštieľa Zemplínskeho múzea v Michalovciach. Celkový schválený nenávratný finančný príspevok projektu je približne 2,1 milióna eur. Cieľom projektu je zvýšiť kvalitu kultúrnych služieb poskytovaných Zemplínskym múzeum v Michalovciach, a to hlavne prostredníctvom rekonštrukcie budovy, to znamená centrálnej budovy kaštieľa, ako aj jeho pravého krídla. Po ukončení stavebných prác získa interiér múzea nový šat. Pozitívna zmena sa dotkne aj jednotlivých expozícií. Máme ideový scenár a usilovne pracujeme na tom, aby sme to dávali do tej čo najkonkrétnejšej podoby, a máme asi aj predstavu, kde začneme s tými expozíciami robiť, aby sme možno už v roku 2016 časť aj otvorili, ale popri tom, ako sme nachádzali napríklad niektoré nové historické prvky, tak sa zamýšľame nad tým malými zmenami, úpravami, a to si všetko vyžaduje strašne veľa času a konzultácií, diskusí. Múzeum nie je len historickou inštitúciou, ktorá uchováva minulosť. Je aj živým kultúrnym organizmom, ktorý pracuje s mnohými cieľovými skupinami. Po rekonštrukcii teda pribudnú aj priestory, ktoré budú vhodné na rôzne aktivity s mládežou i dospelými. Tie vzniknú v podkroví pravého krídla kaštieľa. Stavebníkov preto čaká rozobratie strechy, vybudovanie podkrovia a osadenie okien z východnej časti tak, aby nenarúšali čelný pohľad na budovu. Zmenou prejde aj exteriér, oplotenie, terén po výkopových prácach a pribudnú aj parkovacie miesta. Stavbárov teda čaká úctyhodný kus práce. Urobia sa vlastne kompletné rozvody celého vnútra kaštieľa. Na novo sfunkčnia sa vlastne všetky veci, budú sa rozširovať kapacity toaliet, čiže to je jedna stránka. Druhá vec je efektívnosť vykurovania. S tým sme tiež mali v posledných rokoch problémy, lebo v podstate tá kotolňa, ktorá nám tu kurla, bola kotli z 80. rokov. Posledné roky už to boli pred havarijným stavom. Takže teraz sme radi, že budeme mať nové kotolne, nové vykurovanie, a veríme tomu, že aj keďže sa vymenia aj okna, tak vlastne tá tepelná efektívnosť toho vykurovania bude oveľa väčšia, čiže aj tie exponáty budú mať stálejšiu klímu a budeme schopní zabezpečiť lepšiu starostlivosť o naše zbierky. Podľa zmluvy má zhotoviteľ odovzdať stavbu do 180 dní, teda v januári budúceho roka. Keďže časť prostriedkov je vyhradená aj na interiérové vybavenie, ďalšie mesiace nového roka budú patriť obnoveniu expozícií a prácam v interiéri tak, aby bolo múzeum dôkladne a dôstojne pripravené prijať svojich hostí.